Modlitba pri očakávaní narodenia nášho dieťatka. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, dobrorečím Ti za život, ktorý tak zázračne utkávaš v mojom lone. Otče, vzdávam Ti vďaku za dušu, telo i ducha dieťatka, ktoré nosím pod srdcom. Navštív ho tak, ako si navštívil Alžbetu, aby mohlo zvolať, aký som zázrak. Otče, teraz, v období môjho tehotenstva, celkom osobitným spôsobom prebývaš v mojom tele. Daj prosím, aby som túto milosť prijímala s takou láskou a nehou, ako Mária. Skrze nepoškvrnené srdce Panny Márie Ti teraz zasvedzujem počatie môjho dieťatka a celé obdobie svojho tehotenstva. Zasvedzujem Ti každú jeho bunku, každý orgán, každú jeho časť, aby sa vyvinuli podľa Tvojho stvoriteľského poriadku. Osobitným spôsobom Ti zasvedzujem aj chvíľu jeho narodenia. Navštív, Pane, moje materstvo, puto, ktoré rastie a rozvíja sa zároveň s mojím dieťatkom, aby ma s ním spájala len Tvoja láska a nič iné. Príď a očisti všetky moje zlé sklony, požehnaj ma spolu s mojím dieťaťom a posväť nás. Najsvätejšia Trojica, Ty dávaš a posväcuješ život. Otče, zaodej svojim milosrdenstvom všetkých jeho predkov, aby bolo v Tebe oslávené toto dieťa i všetko jeho potomstvo. Duchu Svätý, prežiar svojou prítomnosťou moje lono. Pane, požehnaj moje manželstvo, mojho manžela i naše dieťatko. Daj, aby sme sa počas tohto obdobia radostného očakávania vzmáhali v Tvojej láske a ochraňuj nás. Bože, požehnaj vieru môjho dieťatka aj moju vieru, nech dôverujem hlboko v Teba, Tvoju sladkú prítomnosť, Tvoju sladkú istotu, Tvoju sladkú ochranu od všetkého zlého. Daj, aby som v svojich myšlienkach, citoch prežívala nekonečnú radosť z Teba, Bože, lebo Ty si mojou najväčšou radosťou a aj najväčšou radosťou môjho dieťatka. Bože, obdaruj moje dieťa Božou dôverou a istotou u mňa, jeho mami, nech je utkané jeho telíčko s vierou v Tvoju Božiu lásku, moju materinskú, ale aj otcovú lásku. Obnov v jeho spomienkach počas celého jeho života túto dôveru a lásku k Tebe, Bože, ku mne, jeho matke, a k môjmu manželovi, jeho otcovi. Bože, zasvedzuje moje dieťatko, seba a svojho manžela, Tvojmu božskému, nekonečne milosrdnému srdcu a nepoškvrnenému srdcu Svätej Panny Márie, Matky Božej. Amen.